Počkajte, Peťa, toto, kde tyčkám? Dietičky sa doprava. Počkajte, nie vlastne, poďte sem takto doľava, doľava. Doľava, dietičky. Rodičia za dietičky, čaute, ahoj. Ahoj, čapalo. Tak, sme tu všetci. No skvelé. Milí rodičia, krásne deti. Vítajte tu v tento veľký a výnimočný deň. Už o chvíľočku dorazí Mikuláš a privíta ho tu jeho bratranec zo severného pólu, svätý Anton. A nepríde sám, privedie aj prekvapenie. No a ja som ľadový medveď. Hlavný.